Ja si už teraz myslím, že to nezjem, ale minimálne sa o to ideme pokúsiť. 11 hodín, ešte som nič nejedol, už začína byť dosť hladný. A ja si robím normálne, že 3-4 vajíčka na raňajky. Dnes si dáme asi že 6 vajíčok a to, čo nám proste ukáže, že máme v chladničke. Vajce máme, to je základ, šunka. Včera som jedol, že 3 vajcia, 2 párky, bol som plný. Ale dneska máme challenge, takže dávame aj párky, dávame 6 vajec a ideme si spraviť praženicu s párkami. No. Moje ham and egg zo 6 vajec sa pomaly, ale iste dokončuje. Tuto robím 6 párkov. Ja si už teraz myslím, že to nezjem, ale minimálne sa o to ideme pokúsiť. Keď zjem toto a ešte by som si dal proteín, tak podľa mňa ja som normálne, že na celý deň vybavený. A toto je to, čo som vlastne chcel aj povedať, že ja veľakrát som si na sebe všimol, ja proste nemám problém nejesť celý deň. Ja sa ráno zobudím, dám si niečo ľahké, proste rýchle, pred školou alebo pred pracou a potom sa hoci kedy sa mi stalo, že som sa ocitol a bolo proste 8 hodín večer a ja som celý deň nič nejedol. Skôr by mi robilo problém jesť veľa. A ja som tu od toho, aby som pokoril všetky tieto challenge.